Valérius každý deň vysielal hliadky a prieskumné skupiny, aby zistil, kde sa kvádi nachádzajú. Severus chodil do týchto hliadok rád. Mohol pritom skúmať okolité lesy, ktoré sa mu tak páčili. Raz na takomto prieskume začul zvláštny zvuk. Pohybom ruky naznačil ďalším dvom vojakom, aby zastali a sledovali, čo sa bude diať. Očakával nejaké zviera. Na lesnom chodníčku sa však objavilo dievča. Severus sledoval dievča z úkrytu so zatajeným dychom. V Ríme nikdy nevidel takú krásnu ženu. Zaľúbil sa do nej na prvý pohľad. Zaujatý pohľadom na ňu si on i jeho spolubojovníci nevšimli, že sa k ním zozadu priblížili nepriatelia. Keď začuli ich kroky, bolo už neskoro.